Škapuliarsky jarmok je v Trstenej tradičnou ukážkou toho, ako má vyzerať spojenie zaujímavého predaja na námestí, dobrého jedla a bohatého kultúrneho programu. Jarmočnú tradíciu v Trstenej datujeme od roku 1609, kedy bolo tomuto mestu udelené právo poriadať 4 jarmoky v roku. V súčasnosti sa však organizujú 2. Jedným z nich je aj škapuliarsky jarmok, ktorý sa konal minulý piatok na hlavnom námestí Milana Rastislava Štefánika. Okrem predaja ako vždy nosným pilierom celej akcie kultúrny program. Tento ročník sa môžeme na škapuliarskom jarmoku pochváliť bohatým kultúrnym programom. Vystúpili tu mnohé kapely z Trstenej, z Oravy. Na jarmoku chcela zaujať kapela Freeband, Heligonkári z Rabčíc, z Čamba. Nesmela však chýbať tradičná dýchová hudba Oravanka z Trstenej. Oravanka má už históriu 35 rokov, ale dýchová hudba v Trstenej má už 120 rokov. Takže ja si myslím, že miesto v Trstenej už Oravanka má. Napriek nepriaznivému počasiu sú starí harcovníci z Oravanky naučení na ďaleko obtiažnejšie situácie. To my sme hrali aj v mrazoch, aj v dážďoch, hocikedy. Napríklad na pohrebe, keď hráme aj minus 20 stupňov a musí sa. Škapuliarsky jarmok je jedinečný v tom, že nie je len o predaji a prezentácii interpretov. Organizátori z mesta Trstená si pre samotných predajcov pripravili zaujímavé súťaže. Okrem programu sme si pripravili aj ankety, špeciálne ankety, ktoré sa týkali napríklad najväčšej alebo najlepšej pochuťky, ktorá bola na tomto jarmoku. Takisto výrobok, ktorý si pripravili remeselníci. Tiež sme mali o najkomunikatívnejšieho predajcu jarmoku a mnoho ďalších. Najkomunikatívnejším predajcom bol v Trstenej vyhodnotený Leonard Maťkovčík z Dolného Kubína. Najlepšou pochuťkou sa stal trdelník a najkrajší remeselný výrobok v podobe hlineného barančeka vyrobil Miroslav Venglovič z Košíc. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.